Poďme sa pozrieť na to, ako môžeme využiť funkcie getCompose_map na to, aby sme vedeli ľahšie robiť ochranné pásma. Takže dáme si teraz napríklad pozrieme na tejto situácii a budeme potrebovať ísť od plynu, dajme tomu meter. Keď sa pozrieme napríklad na túto časť, tak vidíme, že máme definovanú tú čiaru ako úsečku. Čiže aby sme mohli využiť funkciu, ktorú vám na chvíľku ukážem, potrebujeme previesť tieto úsečky na krivky. Ako na to? Veľmi jednoducho. Spustíme si vybrať porovné funkciu, kde ja si nastavím farbu a hladinu, potvrdím, vyberiem si objekty a budem mať teraz vybrané všetky objekty, ktoré sa nachádzajú v rámci hladiny a farby. Keďže mám vybrané, použijem príkaz poEdit s podčiarkníkom, ktorý nám prevedie, keď potvrdíme, prevedie automaticky všetky úsečky vybrané do krivky. Teraz, keď sa pozrieme, tak máme tam zadefinované všetky, ktoré sa nachádzajú. Takže v tomto prípade teraz zasa dáme vybrať podobné, čo si pozrieme, ako to máme. Čiže v tomto prípade, keď máme tu nejakú časť, tak to môžeme napríklad označiť, dáme zasa túto preč, ktoré časti sú v rámci daných hladín, takže skontrolujeme si ako keby celú tú trasu, ktorú potrebujeme. No a teraz, keď to máme, tak použijeme spoj. Aby sa nám to ľahšie robilo, takže dáme si, že spoj čiary, alebo spoj, čiže vidíme, že mali byť niektoré časti spojené, takže tuto máme pekne zadefinované, ktoré sa nám pridali. A teraz prejdeme na záložku elektroinštalácie, kde tu máme možnosť ďalších vedení. Takže vyskúšame ďalšie vedení a tu teraz si vyberieme tú čiaru toho plynu, nastavíme stranu vykreslenia, čiže zatiaľ nedávame ani nejakú časť a vidíme, že sa nám vykreslí časť, ktorá tu teraz je. Keď si všimnete, tak je to iba naozaj nejaká malinká časť, ktorú tam sa nám dala. My si to teraz nastavíme, čiže vyberieme nastavení a tu si pozrieme potruby a vedení. Čiže tu teraz máme definované odskoky, ktorú máme nastavenú ako 100 mm. Keďže potrebujeme ochranné pásmo, ktoré má napríklad 1000 vzdialenosť, tak nastavíme odskok v rámci 1000. Potvrdíme a znova spustíme funkciu v rámci elektroinštalácie, ďalšie vedení, vyberieme si tú krivku, ktorú sme si vytvorili a priradíme vlastnosti. Teraz vyberieme účel, takže dáme, že napríklad venkovní vedení podzemné alebo nadzemné, takže dáme, že podzemné, vyberieme typ káblu, ja tam dám plán na II napríklad, vyberiem tam dimenziu, dáme tam taký trošku väčší kábel, napríklad, môžeme tam vyplniť ďalšie parametre, potvrdíme a automaticky vidíme, že sa nám tam prehodil kábel, ktorý tam máme. Takže pozrieme sa, čo sa nám stalo. Máme tam nastavenú inú mierku, že dáme tam napríklad 1 a vidíme, že máme to krásne nastavené. Tým, že som upravoval výkres v rámci iných mierok, tak mi tam prehodilo tie mierky a to teraz máme zadefinované. Takže keď sa pozrieme, tak máme veľmi jednoducho rýchlo spravené naše vedenie, tak ako máme túto upravenú tú krivku. Takže keď si to celé prejdeme, tak vidíme, že aj to zaumenie a celé máme krásne spravené tak, ako je pôvodná tá časť, napríklad v tomto prípade plyn, tak takto si viete spraviť ďalšie časti v rámci ochranných pásmien. Takže žiadne ekvidistanty, ako sa to štandardne a potom prevádzovať do hladín, tak to máte oveľa rýchlejšie.